Diaľky sa dívam, keď sa kolesá krútia. Osem kôl náprav nesie silu, ktorú nikto nedosiahne. Blato, piesok, štrk aj smiech, Tatra vždy si nájde smer. Tatra 815 silu v srdci skrýva. 8x8 nič ju nezastaví. Model ožíva, keď sa zem podmienky a ML model, to je sen, čo vládne v teréne. Ťažký náklad na korbe sa nesie, motor je hučí, keď ide vpred pätí. Každý detail verný je, ruky tvorcov vravia hej. Tatra 815 silu v srdci skrýva. 8x8 nič ju nezastaví. Model ožíva, keď sa zem podmienky a ML model, to je sen, čo vládne v teréne. Ťažký náklad na korbe sa nesie, motor jej hučí, keď ide vpred pätí. Každý detail verný je, ruky tvorcov vravia hej. Tatra 815 silu v srdci skrýva. 8x8 nič ju nezastaví. Model ožíva, keď sa zem podmienky a ML model, to je sen, čo vládne v teréne. Keď ovládač chytí pevne do dlaní, cítim, že som súčasť veľkej rodiny. Modely, sny a stroje, cesta nikdy nekončí. Tatra 815, navždy legendárna, RC srdci bije, sila nezlomná. ML model tvorí sny a ja s Tatrou vládnem v teréne.